Ahoj, vieme, že chceš mať veci vo svojich rukách. Preto ti prinášame nový mobilný program Swipe, v ktorom je všetko podľa teba. Na začiatok potrebuješ vedieť hlavne toto. Swipe je pre všetkých od 15 do 28 rokov a predplácaš si ho vždy vopred na 30 dní. Chápeme aj to, že voľnosť je pre teba dôležitá, preto máš celý program bez záväzkov. Podľa toho, aké máš plány, si môžeš meniť dáta, ich rýchlosť, minúty aj správy, ako potrebuješ. Stačí pohnúť prstom. V Telekom siete budeš volať vždy bezplatne a dátovať môžeš v našej super sieti. To v preklade znamená super rýchlo. Navyše hráš v appke každý mesiac o lístky na koncerty, dáme ti zľavy na jedlo, letenky a iné. Ak chodíš na výšku, 3 hodiny zo dňa dátuješ na univerzite zadarmo. No a ak chceš, vyber si neobmedzený program a my ti ako bonus dáme predplatné na Refresher Plus for free. Aktivuj si Swipe už teraz v appke. Jediné, čo potrebuješ, je občiansky a platobnú kartu a eSIM-ku dostaneš okamžite. Ak potrebuješ presunúť číslo od iného operátora, no stres, vybavíme to za teba. Ale správ ako chceš. Aj tak je to celé na tebe.